pasiimi mikrofon. Mai planimeti, su to, akože sú to veľmi dané planimeti a no a ako dávala, to, ktorú som si vybral, ako mi to prišlo ako taká, taký zaujímavý kontrast, keďže ani v taký, ani v takom cyberpunku alebo steampunku alebo nejaké takej fantasy sci-fi elfov typicky s planimetmi nevidíme, akože Shadowrun. No, ako tam sú magovia, ale aj planimety elfovia. To je skôr také... Planimety tam sú, elfovia tam sú. Ale plne pre Shadowrunie, ktoré sa magovia skôr tak štýzujú do takých magov a takých. Ani nie. Väčšina, ale sú aj iné postavy. Elfovia majú charizmu, čiže idú na všetko. Dobre. Takže si sme tak, že skadiel... No takže, skvelé, že máme tých vesmírnych elfov, samozrejme, že zvoríme už 40 tisíc, čo je šialené krúte univerzum, akože tu mal som chcel takú demonstrárnu fotku, že čo je Warhammer 40 tisíc jedna načel, ale bohužiaľ, akože mal som to v úplnom fise a PowerPoint to trochu, akože neprekusol. Ale v podstate, ako je to univerzum, v ktorom by ste určite nechceli žiť, je to absolútne to posledné univerzum, v ktorom by ste chceli žiť. A ako ak by vás to nejako zaujímalo, tak akože poľaňa osobne, akože jeho atmosféru, akože tak, že chcete viac takú, tak cinematické, ktorý je tak, akože zachytuje seria Dawn of War, Space Marine a Battle of the Gothic. A on tak by som sa uvedli ako do takej témy, v ktorej sme tak, vám pustím len na začiatok intro z Dawn of War 2, kde budeme už spomínaných vesmírnych elfov. Started for
takže to, čo si videli, je celkom taká, poďme ukážem nás takých pekných akože ako vizuálnych ako ochutnávok toho, akože, o čom je Warhammer, ale reálne, akože keď zoberiem všetok lore, akože, ktorý v tom univerzu, tak vlastne by som to všetko ešte tak dal tak aspoň plus 300%, hej, akože všetky tým posám. Napríklad akože tá čarodejnica, akože je tá elfská, ako tam tá kontinentná bola frakcia, čo je vlastne niekto, akože, kto vidí do budúcnosti a vlastne oni to na bojsku využívajú, že vlastne ich ako tí frakciové, oni vlastne vidia prakticky dopredu a môžu predvídať akože tie útoky nepriateľa, čiže prakticky akože tá scéna nebola až taká presná, ako bolo, že v skutočnosti by ten fakt si vedel predvídať, že tam prídu marňáci a tak ďalej, čiže je to trochu tone down, lebo rokobáž by to bolo presne podľa plachu, ktorý je v Warhammeri, tak by to bolo, tak by proste to nikto nič nechápal. No, takže keď sme kopenáška vytýkaj elfov, no, vesmí elfa, čiže eldarov, tak si ako nečo povieme. Eldari boli stvorení prvými ako jedna z prostriedkov, ako bojuje proti Katanom aj pomocníkom Necronom. Ideme veľmi zachádzať, že akože, čo to boli a povedme si, že čo tam boli proti také, akože, boli to bytosti, ktoré sa živili zviezd, ale Necroni akože, im dali ich telo a oni potom začali akože, pre zmenu vysávať akože, živé bytosti, ne? Takže to si nepomohli. A za to, že im toto nechám spraviť, tak chcete ani z nich spraviť do svojich nemrtvých robotických zombíkov a aj nekonečné armády, ktoré im mali pomôcť akože vysať akože štátky galaxie, ale to je iný príbeh. Ich psychická a duševná nadriadenosť nevypíla akože z nejakého pocitu akože nadriadenosti, ale je faktická. Akože tí prví ich stvorili tak, aby vedeli to manipulovať tými materiom, čiže sú nesmierne nadaní po tej psychické stránke a ja som vždy predstavím tak, že napríklad je farieb, akože dajme tomu, že my vidíme, poviem príklad, hej, že pri modrej farbe vidíme, hej, tmavú modrú, kobaltovú modrú, to, a keď tak oni vidia namiesto 6 odtieňov, vidia ten pocit alebo tú farbu, no, prvá máme tú farbu k pocitom a ku prežiťu, tak akože tí eldari, akože sú, majú tak vyvinutý ako ten cit, že oni to vnímajú, dajme tomu, štvornásobne alebo desaťnásobne vyššiu paletu a vnímajú každý jeden detail, každé jedné tie vzorky. Čiže všetko neuveriteľne precitujú, všetko, čo robia. A vlastne, potom, jak sa skončila vojna, tak sa nudili a veľa sa ich začal venovať z nudy vlastne takému precitenému rozdienu, akože, keď hovoríme, že to strašne precitujú, tak začali robiť, povedzme, že sexuálne akože, orgie a začali ich čím zaujímavejšie a keďže sme si povedali, že oni to berú strašne detálne a strašne precitenie, tak začali byť strašne inventívny a až vlastne v podstate vysexovať akože do skutočnosti boha slasti a zvrátenia počistenia planeža, ktorý na oplátku akože požeral väčšinu akože tých eldarských duší a na zopár akože taký jedincov ako po celé galaxii, hej. Čiže, no, proste nudy, hej. Proste stáva sa to. Čo budeme robiť? Máme akože galaktickú civilizáciu, ktorá vlastne všetko vláda, tak sex proste. Tá, a vlastne Varg, ktoré tí eldari sme vedeli robiť a ktoré bol aj vlastne na čo bol stvorený ako tými prvými, vlastne pre touto vojnou ako medzi eldarmi a cetami a necromi bolo také oveľa usporiadanejšie miesto, lebo v podstate je to ako, že všetky emócie, ktoré všetky bytosti v
v galaxii cítia, tak vlastne sa premietajú sa do toho imateria. Hej? A preto vojnou bolo všetko také kľudnejšie a aj ten Weierbach bol akože kľudnejší. A oni to dokonca požiadali, že na vytvoranie aj vlastných bohov a slúžil len to im ako nástroj. Ono, keď vyšla tá vojna, tak to bolo akože galaktická vojna, ktorá zahrňovala požieranie vlastne duší akože tými cetálmi, potom akože to podobuje nekronov vlastne, pretože oni ich prerobili zo živých bytostí na nemrtvých robotických zombíkov, hej. Čiže všetky tieto emócie sa proste naliali do imateria a spravili tam obrovský bordel, hej, z ktorého potom akože vnikli akože tí bovia chaosu. Čiže to je taká, akože to je v takej skratke, že o čom sú tieto naše vesmírne elfovia. Čiže na prvobojú vojne, potom keď sa vyhrá tá vojna, tak sa znudia, ako vytvoria akože šialnú hrozu a tak ďalej. A to len tak na ilustráciu, tam sú akože znovu sú topakané, ale akože to sú ctani. Oni sú vlastne tí bohovia ako tí nekrono, to oni boli v podstate nehmotní, oni im dali akože tie také schránky, také super špeciálne zvietenia, oni potom boli ako ich plány a tak ďalej. A no proste, čiže máme akože šialných vampírskych bohov akože s rôznymi robotickými nemrtvými bojovníkmi a to je zabavné. No. Čiže sme v situácii, že kedy Eldari pomocou svojich pangalaktických orgí vybola ako toho vlá, ktorý všetkých vyvraždí. A vlastne je tu ako vlastne v tomto bordeli, pretože sa nájde sa jeden zaujímavý odsaktos, ktorý sa váže Assortment, ten vedie dosť veľkú časť Eldarov, ktorí neboli v prvom momente akože vysatí, a vedie ich z výšky a on sám sa stane sa zakladateľom bojovníckych aspektov. Bojovnícky aspekt spočíva v tom, že keďže Eldari sú takí šialne citovo založení akože, a tá psychika je strašne taká akože komplikovaná, tak vlastne v tých chrámoch aspektov sa Eldari učia ako vlastne nosiť bojovú masku. Čiže to je, že oni si tú psychiku akože takú zavrú, že keď idú do boja, tak sú akože super chladnokrvní, akože super chladnokrvné veriace stroje. A učia sa ako prísť, akože ísť do vojny s tou maskou, vlastne byť efektívnymi bojovníkmi a potom prísť tej vojny uzavrieť túto stránku preč, všetku tú krvácnosť, a potom pokračovať v nejakom inom smere, samozrejme, ktoré potom sa niektorí stratia v tom aspekte. No a vlastne všetky aspekty sú vlastne jak Eldari vyvolali akože toho šialného boha akože potešenia, tak vlastne to prežili len traje pôvodní eldarskí bohovia, tí pôvodní, a jeden z nich je sa volá sa Kane, akože, ktorý bol akože rybou vojny a v ňom je stiel sen akože všetko to také akože negatívne ohľadom vojny. A vlastne akože tie bojovnícke aspekty, každý jeden z tých chrámov vlastne zosobňuje časť tej podstaty vojny. A keďže ako sme si hovorili, že ako oni to strašne vedia ako rozlíšiť všetky tie úrovne, tak vlastne tak každý ten aspekt vlastne je taká, no, Okemdar Avengerov, ktorí sú takí ako Jack of all trades, že oni sa cvičia pre všetkým v takých všeobecných taktikách a že sú takí, že vidia viac menej všetko, nič tak super extrémne, ale všetko. Začal čo druhé chrámy, tí bojovníci sa učia určite špecifické ceste a učia sa úplne do extrému a sú v tej časti akože toho boja, akože, ktoré sa vedujú, sú absolútne akože šialní špecialisti. No akože keď sa proste vyšlo za akože, ktorá môže žiť stovky, akože tisíc rokov, sa akože venuje rokov, ako dneska spomínam, akože tých plamenometníkov. Oni majú tiež svoju špecializáciu
a je dosť taká šialená. A všade v tých chrámoch sa proste, akože tryptamín, tak vlastne to je proste psychodelia. Oni sa učia každý ten aspekt, a akože psychický, fyzický, aj vizuálne proste idú a fakt je to, akože sa to hroti strašne. A tu na tých aspektoch, akože sú, akože je väčšina akože takých tých najpočetnejších bojovníckych škôl, no, chrámov. Ale každý ten Krafold boli vlastne také veľké vesmírne lietavce mesta, ktoré sa zachránili ľahko počas tej apokalypse, ktorú vyvolali ako tými masovými orgiami. Čiže každé to mesto môže mať svoje špecifické aspekty, akože, ktoré sú menšinové, ale tieto sú tie najhlavnejšie. Dobre, a čiže teraz vystúpime k našim drahým elským plamenometníkom, akože ktorých založil Florian Brightlands, ktorý bol prvým žiakom Assurmana, čo bol ten typek, ktorý viedol tých Eldarov, akože potom, čo spravili pre tú hru sprostosť. On založil tie aspekty a Florian bol jeho prvý žiak a on založil školu, ktorá filozofia bolo, že nepriateľa nestačí poraziť. Nepriateľa musíte zničiť, atomizovať, totálne anihilovať proste. A ich chrám, a všetci vedia, že ich akože, bojovníci z tohto chrámu si berú neuveriteľné potešenie akože, v tom totálnej anihilácii nepriateľa. Preto si predstavte, že keby ako máte akože, nejaký povedzme, partizánov, hej, a nebyli tam títo typci, tak proste nemôže zabiť partizánov, hej. Oni proste prídu, zrovna tú dedinu zo zemou, odpadia domy, zbúrajú, porajú a nedá Bože, ešte odpalia planetu. Proste akože zničenie musí byť totálne. Žiadne, proste žiadne ustúpenie. A oni sa špecializujú na ničenie domy silne upevnení, a ako bojujú akože, hlavne proti, akože, keď teda nasadí akože, proti obrnencom a proti monštrovným akože, všetkým veľkým monštram. Jedinou výhodou je ich krátky dosah, lebo ich zbranie, akože, nakoľko sú celkom ničivé. V podstate protipancerové plamenomety, ako na báze tepla. Tak vlastne, akože majú krátky dosah, ako som teraz hovoril, ich špecialita je toto ničenie, ako je to vrejný miest. A keďže majú malý dosah, oni túto svoju taktiku zvládajú perfektne. Akože, oni to majú natýčené, začítené akože, milión razy, ale samotne sú len jediný aspekt. Hej. A akože, aj keď si akože, túto svoju super specifickú rolu ako zvládajú úplne perfektne, na správne vedenie ako potrebujú akože, Eldara, akože, ktorý sa vlastne autark, čo je vlastne vojenský veliteľ, ktorý vlastne nerobí nič iné, len cvičí vojenského veliteľa. Akože, tak ako oni môžu prepadnúť tie cesty, že budú bojovníci a budú to akože, fantasmagoricky akože, cvičia z nepričetnosti fyzicky, psychicky a tak ďalej, tak autark je vlastne vojenský veliteľ, akože, čo je vlastne Eldar, ktorý proste akože sa toľko venoval akože tomu, akože tej taktike a spájeniu všetkomu, že vlastne, že už nevie nič iné robí. Akože to vlastne nie, že profesionálny veliteľ, ale je to tak profesionálny veliteľ, ako môže byť, že môže šumať fúk, že etnickú rodinu a všetko, proste akože veľmi je proste absolútna podstata. A to je vlastne, že čo to tak znamená. Akože čo znamená, že keď je ten bojovník, akože keď vstupí ako do toho chrámu, samozrejme, že učia ho akože, tú filozofiu, ktorá je akože, všetko vyhľadí úplne akože, absolútne. A väčšinou sú vedení, tak, tieto tu, čo sú v chráme, sa učia akože, túto špecifikáciu, ale ešte v rámci nich, akože sú tzv. Exarchovia, čo sú vlastne Eldari, ktorí boli v tomto chráme, ale z nejakého dôvodu, akože, pričom to je akože, trauma alebo niečo, proste, akože boli tak do toho zžratí, že už sa nedostali,
ktoré už nedokážu dosadiť svoju bojovú masku. Ako vlastne, ktoré to tam musí hovoriť, že to je ten psychický stav, alebo toho nastavenie, že oni proste, ako už tak sú prepnutí, že už ich zaujíma len ten boj, akože, a akože sú ešte viacej, ktoré ako do toho. A oni vlastne, no tak, a akože o exarchoch si povieme akože v ďalšom slade. A vlastne, aj keď sú tie chrámy, akože, dajme tomu, že máme v rôznych krafodoch, akože tie chrámy, akože tých fardránov, tak vlastne každá škola má svoje určité špecifika, akože, dajme tomu, že niektoré sa špecifika, že majú veľmi rýchle tie prepravné prostriedky, ktoré dostanú veľmi rýchlo k tomu celu, a majú to proste akože strašne dobre podnatečené. Niektorí sa môžu specializovať, že fakt, že idú na telo a úplne akože z malej vzdialnosti idú ničiť akože tie veci a iní zase strašne radí požívajú akože tie plánne metne, ale zase akože si sme uvedomili, že oni ak sa rozhodnú, nejaká škola, že to bude robiť, tak to proste trénujú a proste akože, že keď na to príde, tak ten vedecký roditeľ, ktorý má v dispozícii akože jednotku, akože, ktorá je v tom danom účele, ktorý chce robiť, tak je proste šanso. Akože, ako poď som povedal, že to video je sice pekné, ale ani zďaleka akože nezachycuje ten, akože ten lore, akože, ktorý je akože crazy o 300%. A vlastne zvyšok za dlhých dní, ktorý vníma ako zosobnenie toho Kejna, bola vojnou, bol sa taký, že keďže všetko ničí akorát do základu, že si tých takto stotožňujú, že oni sú taká tá skutočná personifikácia ich Boha. No a... No vlastne... No, dobre. Že si niečo povieme o ich vyzbroji. Čiže to takto nejako, že vyzerá pre ten Fire Dragon. A vlastne majú zhruba, to je všetky Eldarsky, vlastne všetci Eldarsky bojovní si nosia úplne nejako že zbroj bonu, čo je vlastne taký psychoaktívny materiál, ktorý vlastne, keď si oblečú a sa nimi sa cvičia, tak vlastne akože kvôli ich takej veľmi akože silnej psychickej o to, že majú takú vinnú psychiku, tak vlastne akože ona sa napevno napojí a vlastne akože takto oblečený Eldar je v podstate je obrnenie, ktoré vlastne jeho dvoukorov fakticky, lebo vlastne akože sa napojí sa na ňu, akože jeho energia a tak ďalej. A nakoľko akože tento aspekt, akože sa zaoberá sa takým bojom zblízka, no relatívnym bojom akože zase blízka, že nejdu na to úplne, že make me, hej, ale topia tie veci fakticky, akože s tými šuzungami, čo sú vlastne, sú to v podstate plamenimety, ako len protipancerové, akože sú to plamenimety, akože, ktoré topia opevnenia, tanky a všetky tieto zabavné veci. A keďže na to idú blízka, tak oproti iným aspektom, akože majú posunené brnenie, ako musia ísť úplne blízko, aby to tam mohli akože všetko sa paliť a zrovna aj pre zemou. A to som si nepísal, ale povinným vybavením každého armoru je vlastný kameň. Keď ten godin zomrie, ako bol, jak stvoriť akože toho šialného boha, tak fakticky sa stalo sa radiť o to, že jak nejaký Eldar zomrie, tak automaticky ho duša akože to mime tebe, akože putuje akože k tomu bohovi a to poje ňam, hej? Takže Eldar to vyriešil tak, že akože všetci bojovníci a Eldar akože majú kamenie, akože, ktoré uchovajú ich dušu, aby im akože ten akože šialný boh nestol. A ono sa nekúto, akože keď domuje, tak je to kamie, oni ho potom napojí akože do ich mesta, akože do toho, akože celého toho, vlastne toho, že Infinity Circuit, to je vlastne ako, poďme, že v tom meste je taká ako sieť, kde
robíte niečo na štýl ako tak kybernetickej siete a akože nie sú vlastne akože uchované všetky duše, akože aby boli chránené pred tým akože zožraním. No, čiže majú tie ich šalné plavenelity a ak to nepomáha, tak to majú prvnejšie svoje nálože, má tam bomby, akože to majú na ovládenie. Čiže prvnejšie, keď niečo nejde rozpájať, tak, akože, tak na to prilepia bomby a pokračujú, až kým to nie je rozstrelené, akože na centrum campa. Čiže toto je základná výbava. No. A čo sa stane, akože vlastne táto premena akože je ako vlastne nie, vždy sa zaklávam na tom, že keď sa niečo stane, akože bude nejaká trauma alebo počas alebo výpravy alebo čokoľvek, akože oni sú strašne, akože také, že ako to strašne vnímajú. No a keď sa ten elf akože stane tým exarchom alebo na to nabeh, tá vlastne je vylúčený z toho chrámu a vlastne ten Infinite Circuit, akože ako no, vlastne ho tak vedie, akože von z chrámu a ak je, akože, a vlastne v podstate ide o to, že akože keď tam bude nejaký exarch je v tej konkrétnej škole, tak vlastne tak ten inštitúcie to zavedie do chrámu, ktorý je opustený, alebo akože je nejaké ešte staré brinie, akože po nejakom mŕtvom zrákovi, keďže tento človek, akože, ktorý fakt je prepadne tej bohnickej ceste, ale sa nevie, lebo väčšinou pre tie odary, akože keď idú, tak vlastne cvičia a keď dosiahnu po nejakú úroveň, tak vlastne idú nejakú inú cestu. A keď tomu prepadnú, tak stanú sa zrákmi a už vedia len byť bojovníkov, akože už nie sú akože, totálne hradne a jediné, čo ich zaujíma, akože je ako efektívne akože niekoho, akože v našom prípade roztopiť tými plamenetmi. Čiže vlastne a je mi taká zaujímavosť, že vlastne pred tých školách, že keď má tých svojich žiakov, ktorí učia pre tie špecializácii, keďže oni vedia, že ako sa to stalo, že už nevedia ísť preč, akože pre tie cesty borníka, tak oni vlastne učia akože tých druhých žiakov, tých, ktorí majú, že ako sa vlastne sniať tú masku. Akože oni fakticky nosia aj normálne masky, ale to je už len taká, vlastne taká metafora, akože na to, že nosia akože tú psychickú masku, že vlastne že vedia, hej, že teraz som v boji a som krvolačný, nemilosrdný bojovník a teraz akože prídem domov, dám si to do nejakého úseku, uzavriem tú krvolačnosť a pokračujem akože v nejakom normálnom živote. Oni to nevedia. A oni sa stávajú vlastne už priamo služebníkmi Kejna, a majú, ide to akože zopak také zaujímavací, že vlastne, že keď sa exarch stane plným exarchom, tak vlastne to brnenie exarcha je vlastne taký miniatúrny infinity circuit, akože vlastne v tom brnení a v tých kameňoch, v tom brnení, ktoré sú uchované všetky duše predošlých exarchov a v momente, že keď si úplne nasadí, tak vlastne jeho duša, aj on, akože sa stane sa už není celkom tak len on, ako už vlastne splinu všetci a všetci exarchovia, ktorí čo nosili zbroj, tak vlastne akože má trochu aj má akože má prístup akože tým skúsenostiam a spomienkám, čiže vlastne je to vlastne aj taký nielenže preplnuté ceste, ale vlastne tak trochu aj nedokúdno. Vlastne fakticky splinu s tými rakami. A exarch má také špeciálne postavenie, lebo akože môže sa dvoma spôsobmi obetovať, čiže není málo, že prepadne bojovnícke ceste, není málo, že splní akože s tými ostatnými dušami. V prípade strašne veľké núdze môžu exarcha obetovať na to, aby bylo aj toto avatara, ktorý vlastne procese, akože sa tá duša stratí, ale vlastne vyvolajú fragmenta, ktorých ľudí akože v tých vlastných sieťach duševných, vlastne vyvolajú z fragmentu Boha vojny, lebo akože keď bola tá vojna, tak on sa to akože roztrieštil, ako tam bol, tak. Oni vlastne dokážu touto obetou vyvolať avatara ich Boha vojny, aby im akože v nejakých
krušných chvíľach pomáhal. A taktiež, a poďme to ešte väčšia obeta, lebo v prípade, že chcú, akože, v prípade, že chcú vyvolať akože to avatára, tak vlastne sa obetuje sa len duša, akože toho jedného avatára a to bude nezostane. Ale keď chcú povolať Fenix Lorda, akože v našom prípade, akože to bol uspomenaný Fuega, ktorý bol akože tým žiakom Asormana, ktorý viedol akože Eldor v opade, v tomto prípade sa na, akože, na ožívanie akože toho Fenix Lorda použijú všetky duše, ktoré budú zabraté v tom Master Armore. Čiže vlastne všetky duše sa obetujú na to, aby vlastne prišiel k životu znovu, akože ak bol znovu vyložil ten Fenixov. Čiže je to dosť, akože, a je to dosť šialené. Tak? Čiže v čom sa odlišuje výzbroj Eldraka od bežného Dark Dragona? To je vlastne to, že akože tí normálni Fire Dragoni majú tie Fusion Cannony, ktoré sú vlastne proti pancerovej planety. On má tiež svoju vlastnú verziu, ktorá je trochu viacej, ktorá má trochu väčší dosah, čiže to je plus. A ak chce, tak, akože, tak môže prenať samozrejme, že tí bežní bojovníci akože z toho chrámu nemajú akože ten armor, akože taký, akože nemajú ich duše, hej, akože tak akože presiaknuté. A ja je to pomene ako taký ornamentovaný, akože keďže, akože určite chápete, že keď sa to dedí, hej, akože keď už to po mŕtvom príde, tak sa to vlastne, akože tak sú staré, hej, akože keďže odhady žijú dlho, tak akože tak sú typy niekoho, akože politinu sú super, akože všetko zdobené a sú strašne staré. A ak niekto je, akože preferuje používanie aj, že aj svoje primárne zbranie, aj svoje plamenetu, tak môže používať aj to, aj to, hej. Akože má proti taxom plamenet a má aj proti parcoj plamenet. Čiže akože to je všetko akože podľa, ako sme hovorili, že každý ten exar, ktorý má školu, tak vlastne sa môže sa trošku odlišiť a vlastne akože, že nejak vnímajú tie rôzne vrstvy, tak vlastne akože v rámci akože toho aspektu, ako vlastne každá škola môže mať jemné detaily, akože, ktoré vlastne prerastú akože vo veľmi vysokú špecializáciu. No tak to vlastne ich cvičia tak. A vlastne, aký je vzťah, aký Eldrak sa spoločnosti Gerdarkovi, tak sú tu tri veci, je to ľútosť, a to je preto, že v tom páde, akože sa Eldrak rozhodli, že nie je dobrý nápad, ktorý sa venovať sa jednej ceste absolútne, hej. Že vlastne, že Eldrak akože prvá spraviť, že dosiahne majstrovstvo, ale nie šialené, akože absolútne životný, akože oddanie to tomu veci, ale proste to sa nemajú skôr svoj niečom a potom preskúši na inú cestu, ktoré dajme tomu, že niekto sa rozhodne, že bude dokonať kuchár, hej, fakt, že stane sa perfektným kuchárom, potom nastupí akože Fire Dragonom, stane sa veľmi dobrý Fire Dragon, a potom si povie, že teraz budem vynikajúcim, poviem príklad, pestovateľom zeleniny, hej. To je všetko akože, na to asi berú. Ale keď už je človek exak, tak vlastne už nemôže vlastne, už tak prepadol, že kritický, že on už fakticky sa z toho nevie dostať. Čiže prioritní mu to, lebo už vlastne nemôžu mať iné poznanie, akože ten vojnícky cesty. Potom to je rešpekt, lebo že no vlastne, akože, a toto symbolizuje vlastne, akože to ako, akože predtým, že stvorí toho Boha, tak vlastne tie akože tí kulty, tie slasti sa vlastne s tou životnou oddanosťou venovali akože tým sexuálnym šialenstvom, hej. Čiže preto to niečo robia, akože chcú, aby vlastne akože každý akože má nejaké majstrovstvo, ale aby to majstrovstvo nebolo také, že total, ale také, že áno, že stane si majstrov toho, aby spoznám čo najviacej. A to už nebude. Potom ich sú ich akože s rešpektom, lebo akože sú to vlastne ich najelitnejší bojovníci a vlastne to, čo robia, poznajú, že nie je dokonalé, ale no, predstavte si, že máte 3000 rokov,
takové príklady, ktoré to také prejme a vlastne 30 rokov vlastne študujte a cvičite každý aspekt toho svojho bojového remesla, hej. Takže ja 80% tak, ešte exakt, hej, akože medituje, ako všetko zničiť, sleduje, ako sa ničia materiály, sleduje, ako sa rastá plateau, potom majú cvičenia, potom znovu medituje, potom znovu študuje, ako každý jeden materiál, ktorý by mohli mať nepriateľia, že ako sa vlastne správa, že keď na neho akože páli, akože s toho svojho zbraňu a rozmýšľa, že ako to spraviť, ako ísť, ako taktiku použiť, ako ho rozpraviť z ktorej strany, z boka, z dola, z hora, že ako tie atomy rozdíli od seba, proste študuje každý jeden detail toho, prečo robí, pretože prípad našich študuje každý jeden detail, ako čokoľvek rozpraviť akože na atomy, hej. Ja venujú sa tomu od rána do večera a nič iné nezaujíma, absolútne nič iné. A potom je strach. A strach je to, lebo vlastne oni tým, že prepadli, vlastne zároveň akože to, že sa nemôžu venovať cestám a zároveň strach, lebo vlastne sa im stalo presne to isté, čo sa im stalo predtým, akože keď sa ich civilizácia, akože keď civilizácia prepadla akože tomu absolútnemu potešeniu. Čiže je to ľútosť, rešpekt a strach. Je to chcel zároveň, čiže vlastne sú najväčšími ochrancami a to nie len akože vlastne všetci je zákon, akože sú takto, a vlastne, čiže sú vlastne ich najväčšími bojovníkmi, čiže sú rešpektovaní a vlastne sú, to je taká kombinácia vyvrhela, ktorého vám je ľúto, ktorá sa bojíte, ale viete, že bude sa zbojovať akože do takého konca. Čiže je to taká šialená dispozícia. No a to ešte som dal vlastne akože neposledne ako vlastne vzťah autárka, čo je vlastne to je akože to je v podstate to je ako exarch, len je to vlastne akože vo veliteľskej funkcii. Vlastne akože opäť to je opäť ten otáž, ktorý to až robí a potom z nejakého popudu, z nejakého dôvodu, proste akože bude psychická voda alebo čoho, proste už akože mám mysle tak nastavenú, že sa nedokáže prehodiť, že už je tým veliteľom a študuje to velenie, každý aspekt toho velenia. Ako väčšinou, akože tí autorkovi, akože boli aspoň určitý čas, akože v každom tom chrame, že aby poznali silné a slabé stránky každého aspektu a akože by ho dokázali akože čo najprv využiť. Čiže títo tu, v podstate vesmí elfovia, nerobia nič iné celé dni, len študujú taktiky a stále rozmýšľajú, ako rozmýšľajú, meditujú stále nad tým, ako ideálne využiť všetky prostriedky, ktoré majú pre k dispozícii. A to nie len o tom, že ešte za nimi, ktoré sú farsieri, ktorí majú takú, ktoré majú schopnosť predvídať akože, možné budúcnosti, čiže dajte dokopy akože týchto bojovníkov, ktorí cvičia aj šialenci, aby boli perfektní, bo som remesla potom veliteľov, ktorí cvičia a na to akože ešte tých farsierov. Samozrejme, každú armádu, ak úplne dokonalo, akože sa dá sa zatlačiť do rohu, je to hlavne v prípade, že keď majú nejakú vedľa, ktorú sú naozaj braní, tak vlastne tak, akože aj keby sa jí akoukoľvek uhýbať, tak proste akože musia akože robiť, čo majú, ale využívajú, akože toho, čo bolo maximálne možné miery. A vlastne, akože je tam taká zaujímavá vec, že vlastne autár môže mať rovnako exarch, akože kedy musíš v škole, môže mať ako rôznu inklináciu, dajme tomu, hej, že akože bol akože v tej škole, ale možno, že ho určitý aspekt ako tak viacej ho tak akože nosový, alebo akože si myslíš, že to je to, akože čo sa mu tak viacej páči, a akože tam môžu byť také rôzne inklinácie, akože iným taktikám, samozrejme, akože tú svoju taktiku potom ľudí ako rozvíjajú. A samozrejme, akože vyberú v úvahu, akože tie iné možnosti, ale vlastne preferujú akože tú danú vec, akože ktorú oni si myslia, že je dobrá, a oni potom sa snažia ušiť na každú situáciu v podstate, ktoré takto funguje. No a vlastne, že keď sú tí naši grafovi akože
úplne vetnici, strašne úžasní, majú krátky dosah i zbranie, čiže oni samotní potrebujú vedenie, ktoré vlastne, ktoré ich vlastnosti, aj keď sú, to je tak, ako by ste mali, že dokonalý nôž, hej, že to sú, že je nezlomiteľný, akože je dokonalosť, ako rozreže všetko, ale vy ten nôž, akože potrebujete dopraviť, akože k tomu nepriateľovi, hej, ako akože, že ak vyleza na zemi, ako ak ho chodíte ako rúško, tak proste tak nebude fungovať. No na to sú, akože tí vedia, akože, ktorí zoberú, že ten ich maximálny potenciál a ich vlastne použijú, čiže na porazenie tých daných nepriateľov. No a to by bolo tak seba všetko, čiže treba tieto, že chýbal som si preto, akože je veľa akože tých aspektov, ale musím povedať, že zo všetkých na týto oslovy, akože je najviac, akože najviac, lebo prajú takú zaujímavé, ktoré budú, ktoré všetko rozpaliť a to mi príde toto také sympatické.